Prosím. Dobrý. Je Denis voláte pri vás? Co? Denis. Kerry. Kubíče. Jaj. A kto tam je? Miloš. Zatiaľ nepoznám. Daj mi daj okamžite Denisa, lebo dojdem a rozpijem mu tak chrapu. Čože? On tu není, prečo? Tam mu odkáž, že dojdem za ním a porad, mu rozbije chrapu. A ja neviem, kedy je to, odkiaľ máte moje číslo. Denisa Kubíčka. Poznáš? A odkiaľ máte na moje číslo? To už je jedno. Ale povedzte mu, že mu dojdem rozbiť chrap. A kto tam vlastne je? Miloš. Aký? Ujheli. Aký? Ujheli. No, dobre, ale není tu pri mne. Dobre, tak keď s tým udeš, mu odkáž, že mu rozbije chrapu.